Pekný deň všetkým, vítajte pri ďalšom dieli našej relácie na kávičke. Sme tak trošku v uhorkovom období medzi sezónom, v rámci hokeja, ale nič to nemení na tom, že sa s našou reláciou budeme stretávať ďalej. No a okrem takých tých tradičných hokejových tém budeme komunikovať aj trošku menej známe, také tie menej mainstreamové a síce jednou z nich bude možnosť ako sa dostať do Zámoria na univerzitu, čo je celkom prestížná vec a v tejto súvislosti vítam v našom dnešnom dieli mladého brankára slovenskej OK v reprezentácie do 20 rokov Šimona Vátkociho. Šimon, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ahoj. Ako sa máš na úvod? Tak má sa fajn, trošku oddychujem po sezóne, som rád, že po tých 8 náročných mesiacoch mám konečne chvíľu voľna. A takže momentálne oddychujem, mám tam pár týždňov voľna a budem sa znova pripravovať na ďalšiu sezónu. Áno, ty si jeden z tých, ktorý sa teda vybral trošku menej typickou tou zámorskou cestou a síce prostredníctvom systému univerzít, čo je zase na druhej strane celkom prestížná vec. Určite sa o tom porozprávame v našom priebehu, respektíve v ďalšom priebehu našej relácie, ale ešte predtým by som ťa chcel spýtať na túto fotku, či si pamätáš ten bajný zákrok z 25. decembra minulého roka na šampionáte do 20 rokov, kedy si teda vychytal fantastickým spôsobom v závere tretej tretiny za stahu 1-0, Švajčera Baragána, ten má podľa mňa ešte doteraz nočnú moru z toho, ako sa to podarilo, tak čo hovoríš na to, keď vidíš ten zákrok tak takto spätne? Určite si to pamätám a to, sú, to, to, je podľa mňa taký zákrok alebo taká chvíľa, že na ktorú nezabudnem do konca života. A môžem povedať, že to bol vlastne dôležitý zápas tento proti tým Švajčarom a vedeli sme, že ak chceme postúpiť zo skupiny, tak musíme vyhrať minimálne jeden. A my sme tam nešli s tým, že, že sa nevypadáva, že ideme hrať o záchranu, ale tak ja som tam išiel minimálne s tým, že že predviesť najlepší výkon, keď mi tréneri dali tú šancu, tak ukázať, čo je vo mne. Bol som pripravený na to a ja som rád, že, že sa mi to podarilo. A tento zákrok na konci, to je taká čerešnička na torte, by som povedal. Že to bolo ešte v takom závere a že to bolo o takom čase Slovenskom, že to ľudia mohli sledovať. V podstate bolo to o 8 večer ako jediný zápas, ešte potom s filmmi, ale ostatné boli až v noci, takže veľa ľudí to sledovalo a a to, že to vyšlo takto, tak za to môžem byť iba rád a Aha. v podstate som, no. Ten presun, keď si ho tak vlastne pozrieme a, a potom tá lapačka to hore, to bolo niečo geniálne. Takže ako si vnímal možno, že ten moment presne, presne toho zákroku, keď, keď sa puk odrazil do ľavej strany? Tak ono, ako som povedal ešte hneď po tých zápasových rozhovoroch, že tam bola skrumaž predo mnou, ja som fakt nevidel v podstate nič, iba sa niekde tam ten puk odrazil a Veril som, že sa odrazil tam, kde idem aj ja. keď som už zbadal ten puk, tak som sa snažil iba odraziť, čo to len dá. A, a, som rád, že som sa tam nejako doplazil, to môžem tak povedať. A Lapačka bola na správnom mieste, tam není moc už času na to hýbať s ňou, takže som rád, že bola tam, kde išiel ten puk. Každopádne bol si jeden z kľúčových hráčov slovenského juniorského týmu na šampionáte, ktorému sa teda podarilo postupiť do štvrtfinále. Sice ďalej nie po tesnom prebehu zápasu s Američanmi, respektíve ako sme sa dotiahli z 0-3 na potom sme dostali gól na 2-4, tak sme vypadli. Ale môžeme povedať, že stále si teda vo vekovej kategórii, ktorú ešte čaká jeden juniorský šampionát, respektíve boj o miestenku na ňom. No a ten nás čaká opäť na prelome rokov opäť v Kanade. Tentokrát základná skupina v Red Deary. No a keď sa pozrieme na tie týmy USA, Rusko, Švédsko, Švajčiarsko, bude to asi veľmi náročný boj, pravda? Vyhnúť sa tomu boju o zachránu tento rok. To teda bude, ale tak ja si myslím, že máme veľmi dobrý tým. Uh, Nedeme nejdeme si dávať ambície nejaké medailové. Ideme od zápasu za, k zápasu, pôjdeme. Ja si myslím, že s našou mládežou sa tie začalo pracovať veľmi dobre, či už to je projekt 18 s trénerom Fenešom, ešte keď som, ja som to v podstate nezažil, ale bol som na tom hoinkovom memoriáli v Piešťanoch, kde sme mali veľmi dobrý turnaj a môžem povedať, že tam realizačný tým fungoval veľmi, veľmi dobre pod hlavicou trénera Feneša. A Myslím si, že aj tieto mladé 2004-ky v podstate uh, si prešli tým tiež. A ďaká tomu projektu, možno to ešte není teraz tak vidieť, ale za pár rokov sa to ukáže, či už v mužskom hokeji, alebo tak, že, že ten projekt je užitočný a vychováva hráčov, podľa mňa. Ja verím, že my máme dobrý tím na týchto majstrovstvách, že tréneri poskladajú dobrý tím, bude tam dobrá tá chémia. Ja si myslím, že my sme 2000 bojky s tými mladšími chalami veľmi dobrej dobrý tím ako partia. Poznáme sa už niekoľko rokov, či už to boli tie uh, olimpijské výbory, čo sme mali, alebo v podstate väčšinou chodíme tá istá partia, plus doplníme tam tých mladých chalanov, uh, veľmi šikovných, ktorí tiež budú ťahuňmi. A ja verím, že každý jeden v tom týme si nájde tú svoju rovu a sa jej zmocníme a nie, že budeme hrať ustrachania alebo že... Nechcem to tak hovoriť, že, že na medaile, lebo máme dobrý tím, lebo médiá to tak budú propagovať, že dobrý tím ide sa na medajle. Ja to takto neberem v podstate, lebo potom keď sa nespraví úspech, tak je problém. A bude kritika? A bude kritika. Ja si myslím, že my si tam, aj keď tá skupina vyzerá ťažká, my si tam ideme odohrať svoj najlepší turnaj aj od zápasu k zápasu a čo z toho bude, no to uvidíme. My vám samozrejme budeme držať palce, ale to je ešte hudba budúcnosti o 6 mesiacov. Ďakujem. Poďme skôr do súčasnosti, respektíve do nedávnej minulosti, pretože ako sme už načrtli na začiatku v tom úvodnom stand-upe, tak budeme sa rozprávať predovšetkým o tom, že ako je možné vlastne dostať sa do Zámoria na univerzitu, pokiaľ teda hokejista mladý má aj trošku plány smerom k vzdelaniu, ty ich máš a započal si cestu prostredníctvom USA Môžeme si vlastne povedať, že je to elitná juniorská americká no. súťaž, ktorá je čisto amatérska, pretože tá podmienka účasti na univerzite je, že nesmieš mať odohratý ani jeden profesionálny zápas, respektíve podpísaný ani jeden profesionálny kontrakt, aby si mohol študovať na univerzite. Takže krátkosti možno k tej USA vidíme aj na mapke, že je to stredozápad tu USA, 16 mustiev, ty si odohral dve sezóny, tú druhú aktuálnu v Chicago Steel, tak čo by si nám vedel povedať o USA kvalitatívne, ako je tá liga nastavená? Tak kvalitatívne, ja si to neviem vynachváliť, v podstate pre brankára. Mne to dalo strašne veľa za tieto dva roky, v podstate necelé, čo som tam bol. Hrá sa to na dve divízie, 8 a 8 tímov. Ja som bol vždy v tej uh, východnej. Uh -huh. V tej východnej sa hrá viac otvorený hokej, že viac bezobranný a uh, v podstate piati do útoku, nikto do obrany. Tak by som to povedal a myslím si, že pre brankára je výhodnejšie chytať v tej západnej konferencii, tam sa viac bráni, je to viac taký mužský hokej, viac fyzickejší. Je to viac, o taktike by som povedal, a tam, kde som ja strávil tie dve sezóny, Madison a Chicago, je to otvorená hra pre brankára ťažšie. Je to niečo, v porovnaní s kanadskou juniorkou, by som to porovnal mm -hmm. k Ontario Hockey League. A tú západnú by som porovnal k Western Hockey League. Mm -hmm. Takže toto je také. A v podstate, akože tá kvalita je obrovská. Tam hráči idú do, na univerzity a odtiaľ chodia do NHL a v podstate veľa hráčov podpisuje, kontrakty aj odtiaľ, alebo bývať draftovaných aj odtiaľ, lebo tie týmy vidia, že v podstate vidia, že ten chalan má chuť študovať, má chuť sa zlepšovať a nechce ísť iba že hneď, že po nejakom kontrakte. Áno, zase musíme povedať, že tá stratégia tímov NHL aj tak trošku spočíva v tom, že oni si vlastne preústrujú toho hráča nie len na základe hokiaľovej kvality, ale aj na základe takých osobnostných a tak ďalej. Čiže pokiaľ ano, je, tam, je tam nejaká ambícia študovať, byť vzdelaný, tak je to samozrejme vždycky veľké plus aj smerom k tomu draftu. No, aby možno aj e, hokejoví rodičia mladých detí alebo teda e, naši diváci videli, že z USAGL sa skutočne dá dostať e, k tomu profesionálnemu kontraktu NHL a dá sa urobiť veľmi veľká kariéra, tak si môžeme e, vytrhnúť len zo pár mien prakticky veľmi známy, ktorí, ktorí kedysi nastúpili do USAGL, mali ten prototyp byť univerzitní hráči a potom sa teda vlastne po ukončení univerzity, možno že niektorí trošku skôr, uh, prestúpili do NHL. Takže Austin Matthews, Kalok Poso, TJ Max Pešoretti, Joe Pavelsky, Brian Rafalsky, Patrick Sharp, Tomáš má Gordy Howe dokonca, ešte okay. na začiatku svojej kariéry. Jimmy Howard, hej, to je zase pre teba trošku taká Aho. inšpirácia brankárska, urobil veľmi takú kariéru v Detroite. Takže môžeme vidieť, že skutočne sa to dá. No a môžeme povedať o tej USA Gel, že je to vlastne amatérska liga od 16, a pre hráčov od 16 do 21 rokov, čisto amatérske kontrakty. A až 96% hráčov, ktorí vlastne začnú alebo... Uh, hrajú v že, tak má, po, majú potom namierené smerom ďalej na univerzitu. Je toto aj tvoj cieľ? Áno, môj cieľ je niečo podobné. V podstate tieto mená, čo sú tu, to sú mená, ktoré každý pozná. A myslím si, že cieľ dostať sa na univerzitu preto, nie je len preto, že by som chcel vyštudovať, ale aj to, že mi to dá hokejovo čas, mi to dá plus 4 roky, uh, podmienky tam sú na vynikajúcej úrovni, ešte podľa toho, čo som počúval, lepšie ako AHL a dá mi to čas sa zlepšovať po brankárskej stránke. Potom môžem... V podstate brankár je hotový v nejakých 24 rokoch, 25 a to mi dá ten čas dovtedy, lebo keby som išiel kanadskou cestou, tak skončím New Yorku v 20 a potom v podstate nemám kde ísť, alebo by som sa pretokal prvou ligou, možno extra ligou, ale to je také, že odtiaľ sa pohnúť je veľmi ťažké. Mm -hmm. Radšej tam, tam, aj kebyže sa tam dostanem, tak sa tam môžem dostať ako 24 ročný brankár uh, už po univerzite. Keby, že mi to tam nejde, alebo niečo, tak mám uh, vyštudovanú školu, americkú, čo má obrovskú kvalitu mm -hmm. a môžem sa uplatniť ho kde. Máš za sebou dve sezóny v USHL, ako to bude ďalej? Kedy by mohol byť, uh, alebo kedy by si teda mohol nastúpiť na na univerzitu, aké zameranie možno, že by si rád študoval, ako to vlastne vyzerá. Ponúka univerzita kontrakt hráčov na základe nejakého scoutingu práve z USAGL? Tak k tej prvej otázke... idem ešte na rok do a vrácam sa do Medizonu a je to aj preto, že tento rok sa na univerzite neodohral dostatočný počet zápasov a... Umožňuje teda štvrtákom na univerzite ostať o rok dlhšie. Tým pádom veľa bránkarov ostalo. Nebolo miesto, či už pre mňa, ale ani pre ďalších hráčov. Takže rozhodol som sa nakoniec ešte ísť na rok do USAGO a potom ísť na univerzitu. Verím, že ešte som, ne, nemám podpísanú žiadnu, ale verím, že sa mi to podarí v blízkej budúcnosti. A funguje to v podstate tak, že áno, tie univerzity si všímajú tých hráčov v USAGO a dostávajú ponuky. Aj keď veľa tých Američanov už je podpísaných, mm. lebo oni podpisujú už v skorom veku 15-16, už keď sú na high school. A myslím si, že je lepšie, keď sa univerzita zaujíma o hráča sama, ako keď agent doprosuje univerzity a sa pýta, že či tam môže daný hráč ísť. Mm. Takže ja som rád, že mám aj také ponuky, že kde sa univerzity o mňa zaujímajú same. A teraz už je len na tom zvážiť, že ktorá je najlepšia a kam ísť v podstate. A to zameranie? Pretože veľa hráčov si vyberá biznis, manažment, marketingové cesty, možno nejakú ekonomiu. Čo by si si ty rád vybral? Ja to mám tiež takto podobné. Buď ten manažment, veľmi rád som taký, som taký typ, že mám rád mať niečo pod kontrolou. Alebo biznis. A keď nie je to, keď v podstate je také posledné je také, že tréner. Takže možno aj trénera by som si rád vyštudoval, to ma baví. Takže uvidíme, uvidíme, čo bude také, aby som to zvládal. Nechcem si dať niečo, čo by som po, po, po prvom semestri nezvládol, aby som v podstate prepadol, čo by som... To by nečešilo ani nás, takže no. budeme ti držať palce, samozrejme, nech to vyjde, nech tá sezóna v že je čo najlepšia. Ďakujem. Z pohľadu tých troch a nech sa teda dostaneš na univerzitu, na ktorú chceš. Ale vrátime sa ešte v krátkosti k tej uh, už prakticky minulej, skončenej sezóne 2020-2021, pretože... Ty si ju mal mimoriadne úspešnú a s týmom Chicago Steel ste vlastne získali jednak Anderson Cup, čo je vlastne pohár pre víťaza základnej časti USHL v rámci divízie. A potom ste vlastne vyhrali aj Clark Cup, čo je vlastne akoby taký juniorský americký Stanley Cup, môžeme to tak povedať, pretože víťazi tých dvoch divízií si to, si to na konci teda rozdali proti sebe, no a vy ste sa stali víťazmi. Tu vidíme vás teda s tou víťaznou trofejou, s tým clark Cupom. vyzerá, že je to mimoriadne veľká a ťažká trofej. Tak skús nám niečo k tomu povedať, aké boli tie oslavy, ako si na to spomínaš. Tak ja, ja by som rád začal tým, že ak som tam prišiel v podstate a my sme mali cestovať ráno po majstrovstvách, no na večer po majstrovstvách domov na druhý deň a ráno som dostal správu od manažera Chicago, že, že či mu môžem zavolať, tak som mu volal a že, že chceme vyhrať titul, že či môžeš prísť. Jaže fú, že akože to je, som sa tak potešil, ale aj s zároveň, lebo som sa tešil veľmi domov, na rodinu, na, ro, na, na kamarátov. Po tej tak, bubline? Po tej bubline, kde sme boli mesiac a pozavretí, to už som odpočítaval od ku koncu. A nakoniec po debate s rodičmi a trénermi, či už Peťonko som alebo podobne, som zhodnotil, že bude to ťažké tie prvé dni, ale verím tomu, že to zvládneme. A keď už som tam išiel, tak som vedel, že sa mi to vráti a že vyhráme ten titul. A v podstate prvý týždeň, keď som bol na hoteli, tak som bol sám, som musel byť v karanténe a nebolo to najľahšie. Potom, keď už som prišiel na štadión, tak uh, tá organizácia bola na vysokej úrovni a to, to, jak to tam fungovalo, ja môžem povedať, že tá organizácia si zaslúžila titul ako taká, viac ako my. My sme hráči boli iba tam, že proste to bolo jasné, že my to v podstate dáme. Tá organizácia sa nás spravila hráčov, ktorí to dajú. Oni, nám, oni tomu verili, oni pripravovali tak tie podmienky pre nás, aby sme ako pre majstrov sa spravili ku nám tak. Proste tí tréneri to boli kamaráti, u ktorých mal každý rešpekt. Uh, keď som išiel z letiska na štadión, ma viezol manažera, sa opýtam, že aký sú chalani, aká je partia. On mi povedal, že, že to sú najlepší chalani, akých môžeš mať. Tak som mu povedal, že, že dobre, ale pomyslel som si, že, že to nikdy nie je tak, vždy sú v týme nejakí chalani, ktorí rozburávajú partiu. Teraz, jak sme mali exit meeting, po tom, ako som odchádzal domov, som mu povedal, že, že, že mal pravdu, že to nechápem, ale že mal pravdu, že taký to, to bol vysnívaný tým, vysnívaná organizácia, tí ľudia okolo nás. Vždy to je o tých ľuďoch okolo nás, že okolo vyhráš, iba keď máš dobrú partiu okolo seba. Aj a, ten stav na okolo? A ten stav na bol na nezaplatenie. Tento tréner, čo tu stál, Mike Garman, som jeho citáty na Instagrame sledoval 4 roky dozadu, keď som hrával za Duku Trenčín, pred každým zápasom som sa tým motivoval. Prišiel som do Chicago a kúkam, že kto tam trénuje, brankárov a jeho meno. Ja sa opýtam, že či to je on a on, že áno. Tak to bolo také, také srandovné, že v podstate ja už som ho poznal dávno predtým, ako on poznal mňa. A si sa mu pochválil, ano. že si, teda si motivoval sa jeho citátmi? Určite, círaťmi? bol veľmi rád a v podstate bola moja taká najväčšia opora tam. Samozrejme popri rodine, kamarátom a peťokosa sa takisto. Jasné. Dopadlo to do teda fantastické, musíme povedať, že ty si sa stal štatisticky najlepším brankárom v play-off podľa teda toho priemeru inkasovaných gólov, ktorý si mal najnižší v 8 zápasoch 7 víťazstiev, teda iba 1,73 gólu na zápas, takmer 94%. Takže vidno, že celá tá organizácia, celé to fungovanie tebe v takej tej individuálnej štatistike dodalo, dá sa povedať, strašne veľasé dobe sebavedomia, no a tu je ten výsledok. Tak čo k tomu možno povedať? Áno, no keď som tam prišiel, tak som mal také kolisavé výkony striedavé a musel som zmeniť štýl tým, že sa tam hral taký otvorený hokej, tak mi nevyhovovali nejaké veci, tak s brankárským trénerom sme to riešili, veľa videá sme mali a, a potom už som cítil ten rozdiel. A som rád, že sme to tak... Akurát mi to tak vyšlo, že ešte tie, ten mesiac pred play-off už som sa dostal do tej formy a už som si ju držal viac menej. Tie čísla sú len odrazom toho, tej práce, čo som tam robil tie tri mesiace predtým v podstate. Bol tam druhý veľmi dobrý bránkar, čo som mal ako konkurenciu a ja som... Ja hovorím tak, že ja už som mal play-off dva mesiace predtým, ako začalo. Lebo som potreboval asi vybojovať ten post jednotky. Ja som tam proste prišiel po majstrovstvách, ale... Nebol som jednotka. Som si to musel vybojovať. A to tie čísla v nov. Som rád, že tá forma vyšla tak uh, na to play off, ako vyšla a v podstate sme to zvládli, takže bolo to, je to krásne a je to neskutočná spomienka v podstate. Mhm. Uh, som povedal, keď som od ťa odchádzal, že, že Chicago Steelu je navždy v mojom srdci, aj keď idem do Medizonu naspäť. Jasné. A Šimon, ešte možno, že taká otázočka niekoho by možno zaujímalo, že prečo si hráč uh, v tom mladom veku z tých 16-17 rokoch. Výber je takúto trošku možno že náročnejšiu cestu cez USAGL, dostať sa na univerzitu a tak ďalej. Čo motivovalo teba? No, aby som to tak povedal, tak Američanov, z každého Američana sen je dostať sa na univerzitu. Nie hrať NHL. Uh, tam chalani na tých univerzitách dostávajú kontrakty a ak ten kontrakt není taký, aby bol zabezpečený do konca života, tak počká o rok dlhšie na univerzite. Uh, oni podpisujú tie univerzity v skorých vekoch, lebo tie peniaze, ktoré tá univerzita stojí, sú strašne vysoké a chcú tí rodičia, ich vlastne tak ťahajú, že proste toto je cesta a potom si choď hrať hokej, keď, keď budeš dobrý. Ja som, v podstate, ja som tiež nebol za túto cestu najradšej a viac menej nie, že som bol donútený rodičmi. V podstate, oni ma tak viedli a potom som si postupne uvedomoval, že v podstate, asi to je správna cesta a že že dá mi to ten čas sa zlepšiť hokejovo aj po tej personálnej ľudskej stránke a, a, preto som sa rozhodol ísť nakoniec touto cestou, keď si porovnám CHL s USA to sú rovnaké ligy, kvalitatívne, ak nie USA možno ešte lepšia tým, že tam je menej klubov, čiže všetci tí Američania, čo chcú ísť na univerzitu, sú tam. Z tých hráčov idú, ide 20% do NHL každý rok z tých univerzít. A to sú kvalitní hráči, musíme povedať, pretože tam tá konkurencia je teda veľmi veľká aj v rámci tej USGL, takže strach ak z toho, je. že, že niekoho, niekoho syna alebo niekoho dieťa nebude hrať kvalitné súťaži, ak teda by išlo do USGL, tak si myslím, že tam vôbec nemusí byť. Takže odporúčaš možno že túto cestu univerzitnú ako nejaké subriešenie, by som také povedal aj teda možné tvojim nasledovníkom? Tak určite, ja si myslím, že pre brankárov, tak ako mne hovorili tí moji predchodcovia, že pre brankárov toto je najlepšia cesta a, uh, tak ja to môžem takisto odporúčiť tým mladším chalanom. V podstate brankár nikdy nebude vrcholový brankár v 20 rokoch. Uh, potrebuje ešte ten čas a ten čas je jedno, či strávi niekde v, mužskej lige, či sa bude pretokať alebo popri tom si vyštuduje. A také zázemie, ako je tam na tých univerzitách, je v malo ktorom mužskom týme, tak by som povedal. Veľmi pekne hovoríš a páči sa mi, že si takto jednoznačne nastavený a vieš, čo chceš, takže budeme ti samozrejme držať palce. Ďaká. A ja by som sa v závere našej relácie dotkol veľmi rád ešte jednej témy, pretože keď samozrejme malý chalan, 16-17 ročný odjde do Ameriky, tak ono to nie je medlízať a, a nemôžeme teda si povedať, že sa preň neho začína veľký život, že teda sa dostane byt od klubu a má nejaké peniaze, nejaké vreckové kvázy a môže si žiť ako chce. Ten systém v Amerike je teda nastavený prostredníctvom takých tých bilat families, to sú teda náhradné rodiny, môžeme povedať, kde teda ten či plnoletý, či neplnoletý hráč vlastne prichádza. No a Ty si teda prišiel do rodiny Briana a Mercy Gravenhorstovcov uh -huh. v Chicagu. Vidíme teda, že ste ma mali bohaté ano. <laughs> večere, keď to tak môžeme povedať, k tomu sa dostaneme, ale skúsme najprv povedať, ako sa tebe poznáva, pozdáva ten systém rastu a teda bývania v Billet Families. Čo to všetko zahrania, aké sú pozitíva? Tak ono to je vždy zvláštne, keď tam idem prvýkrát do tej rodiny, lebo ich nepoznám a neviem, čo od nich mám očakávať. Strávil som pol roka predtým v medizene v rodine, tiež veľmi dobrá rodina. Ale túto rodinu, čo som mal v Chicagu, môžem povedať, že je, je to starší manželský pár, ktorí už sú na dôchodku, takže pre mňa to bolo ako stvorené, mali na mňa čas, kedy som niečo potreboval, ma zaviezli hocikam, Varia, varili mi a starali sa o mňa ako o, o vlastného syna. A akože lepšiu bilet rodinu ako... Týchto dvoch ľudí si, som si ani, si ani neviem predstaviť a podľa mňa ani neexistujú lepšia na svete. Ale tí, tie biele rodiny uh, sa starajú tak o, o to, oni majú, ich tým platí v podstate. Mm -hmm. A za úlohu majú variť pre, pre chalano a ich ubytovať u seba. To je všetko. Oni nemajú nejako, oni nemajú, že nás musia vyvážať alebo tak v podstate. Väčšinou tých chalaní Američania majú auta, uh, Európania nie ako ja, preto mi to vyhovovalo, že oni ma mohli hoci kedy zaviesť až boli už na dôchodku. Musíme uh... povedať, ja to, ja to trošku preuším, ty si spomínal to, že klubím platí, ten príspevok je 300 dolárov na hráča, musíme povedať. A pri týchto Bile uh, je taká vec, že oni vlastne na základe ochoty, respektíve dobrej vôle, častokrát aj ten budget nejakým spôsobom prekročia, pretože tých 300 dolárov na mesiac, keď teda má ísť o stravu na nejaký obed večera a nejaký základný servis, tak zase nie je až tak veľa, takže ono to všetko je asi aj na tej dobrej vôle a na tej ochote, že, že si ťa privlastne mm -hmm. ako, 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 svoje dieťa starajú sa o teba ako, ako svojho vlastného, je to tak? Určite. A... Jak boli títo novinári u nás, uh, počas tejto večere, tak sa ich pýtali, že, že prečo to robia v takomto, mali 70 rokov, že prečo to robia a oni povedali, že lebo im dávajú tí mladí ľudia energiu, radosť a nemajú prázdny dom. A takto to berú aj tie ostatné rodiny, že niektoré sú mladšie a majú ešte mladé deti a tí, a tí nežery v podstate my, sa hráme s tými deťmi. Uh, je to také oživenie tej rodiny a berú nás fakt ako rodinu, takže ja si nemôžem vynachváliť tento, tento systém, po, v podstate, neviem si predstaviť byť na hoteli, zavretý po, po roka v podstate. Uh, tam by som si musel variť, alebo by som si to musel za vlastné peniaze platiť to jedlo. túto to mám zadarmo od týmu. Uh, čo sa týka izieb, mal som sám izbu, boli sme tam traja cháleni, každý mal sám izbu. Uh, niektorí chalani, jasné, niektoré rodiny sú také, že máš spoločnú izbu s niekým, ale tak je to zriedkavé. A každá tá rodina má výhody a nevýhody, takže mm. niektorá má to, niektorá má to. Ja si myslím, že tie rodiny, keby to nechcú robiť, to nerobia. Oni nechcú. to robia pre, preto, že chcú to robiť a tým pádom, že to chcú robiť, tak dávajú to najviac, čo môžu tým hráčom. Áno, pri tejto večeri boli to za vami reportéry z Chicago Sun Times. Ja som čítal ten článok, musím mm. povedať, a bolo tam a kopu zaujímavých aj takých vtipných vecí. A Brian teda hovoril, že ste veľkí jedáci, všetci traja, a že vám vyvárajú rôzne špeciality grillované, vidíme, že tu máte konkrétne lázanie, rebierka, bravčové mesko, takže tá starostlivosť je asi dobrá, jedlo je fajn, pravda. Je ja, určite, akože uh, málo kedy nájdem rodinu, ako bola táto, čo sa týka varenia, že varili z celého sveta, varili z celej Ameriky jedlo a z celej, aj z Európy. A často tie americké rodiny varia tak, že iba tie americké jedla. Toto bolo práve že prvýkrát takto, keď som bol preč, že o slovenské jedlo, lebo som mal všetky varianty a oni, oni sa, oni boli gurmani a vyžívali sa v tom varení. Takže oni varili veľa, varili pre nás a varili dobre, to môžem povedať, mm -hmm. takže to každý si rád zje niečo, čo chutí. Musíme povedať, že v tom článku ešte odznala jedna zaujímavá vec Mercy vravela, že teda pranie a takéto záležitosti by ste mali byť vychováni k tomu, aby ste si teda všetko robili sami, ale že ona vás radšej k práčke nebude púšťať a robila to za vás, takže... Áno, väčšinou tie rodiny uh, majú nejaké pravidlá, ktoré chcú dodržiavať, že či to je v... Uh, také tie pomocné veci, keď je sneh, uh, odhrnúť záhradu, odhrnúť uh, tam, kde parkujú v podstate, alebo vyložiť myčku, alebo podobne. Uh, pra, pranie by si mali každý robiť sám. Tak som to mal aj v tej predošlej rodine, ale tak v tejto rodine to bolo trošku iné. A tým, že boli doma, tak sa o nás starali viac ako ostatní, by som povedal. Že tejto rodine som fakt nemusel robiť takmer nič, okrem toho, že som dvakrát uh, odhrábal uh, záhradu od snehu. Takže... A musíme povedať, že starali sa asi dobre, pretože v rámci asociácie USAGEL boli vyhlásení za najlepšiu uh, Billard Family v rámci tejto sezóny. Takže budú ti chýbať? Určite. A akože a stále sme v kontakte cez Facebook a budem veľmi rád, keď budúci rok sa tam zastavím pri nich a pôjdem hrať do toho Chicago. V podstate oni, oni leteli do Farga na finálový zápas, aby videli oslavy. E, tak to môžem povedať. Oni si to zaplatili zo svojho. Takže tá, áno, ja si spomínal, že ten budget prekročí každá rodina. To, tých 300 dolárov, to je také, aby sa nepovedalo. Výborný systém. Na tom sa teda. zbohatnú zbohatnúť nedá. Jasne, Výborný systém. Sme radi, že teda aj naši slovenskí hokejisti mladí môžu vyrastať v tomto americkom systéme, ktorý teda bude plodiť aj vzdelaných ľudí, okrem dobrých hokejistov. Šimon, budeme ti držať palce. Samozrejme, som rád, že sme túto tému tak trošku otvorili, trošku načali a trošku možno posunuli do popredia aj mladým hokejistom, respektíve hokejovým rodičom na Slovensku, že aj toto je jedna z ciest, ako teda sa stať úspešným hokejistom a zároveň vzdelaným človekom. No a my môžeme povedať, že v tejto téme budeme pokračovať. A to nadviažeme vlastne s tvojim brankárským kolegom, kamarátom Davidom Renákom, ktorý nám porozpráva samozrejme trošku viac o tom systéme univerzity, aj o tom, ako to funguje už v rámci univerzity, keďže už nejaký ten rok na univerzite má za sebou. Každopádne, Šimon, prajem ti ešte raz veľa zdaru, nech sa ti ten cieľ, ktorý máš dostať sa na univerzitu, vytúženú univerzitu podarí. A ďakujem, že si teda bol s nami a trošku si nám osvetlil to, ako sa dá dostať do zamera na univerzitu. Držíme palce, ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja pekne, že som tu mohol byť a som rád, že som mohol trošku objasniť tú USAG a univerzitnú cestu, lebo podľa mňa je to správna cesta pre mladých chalanov. Aj keď som bol ja mladší, som si nemyslel, že to je tá správna cesta o dva roky som starší a Zmúdral viem, si. a viem, že to je tá správna cesta. <laughs> Jasné. Ďakujeme aj vám, teda, že ste boli s nami, no nenechajte si uísť ani pokračovanie o univerzitnej téme s Davidom Hrenákom na budúce. Majte sa. Dovidenia, ďakujem.